Môže byť spustené? Tak, tak teda ideme oficiálne začať. Tak, milé dámy, milí páni, som dneska aj nerád, že vás môžem privítať opäť po dvoch týždňoch u nás na osvetovom stredisku, na Horošerijskom osvetovom stredisku, teda najstaršej kultúrnej organizácii v našom regióne. Organizácii, ktorá u nás v Bardejovskom okrese šíri kultúru, ktorá sa snaží podporovať autorov, snaží sa podporovať dobrú myšlienku, ale rovnako sa snažíme šíriť osvetu medzi ľuďmi. Snažíme sa, aby ľudia dokázali pochopiť súvislosti súčasnosti, súvislosti histórie, aby boli kritickí vo svojom myslení a aby sa ako ľudia z toho všetkého, čo sa deje, ale aj z toho, čo sa dialo, dokázali ľudsky vysomáriť. Rovnako som veľmi rád, že vás môžem na osvetovom stredisku privítať ako vzácnych hostí vernisáže. Pretože tí, ktorí k nám chodíte na pravidelne na vernisáže, viete veľmi dobre, že každá vernisáž má svoje úvodné slovo a v tom úvodnom slove sa vždy snažím zachytiť myšlienku celej výstavy, ale najmä myšlienku toho, čo tou výstavou chceme povedať. Uplynulo 28 rokov od Salvadorovej revolúcie. Od obdobia, ktoré si každý z vás, s výnimkou tých najmladších, ktorí tu dnes sedia, pamätáte. Pamätáme si to, že sme štrhli na námestí kľúčami a pamätáme si na obdobie, ktoré nastalo pod. To obdobie, ktoré začalo v roku 1948 a skončilo v 89. si však niektorí z nás pamätajú trošku matnejšie, niektorí vôbec. A čo je veľmi zaujímavé, práve toto obdobie bolo obdobím, ktoré vo svojom obsahu nesie najviac otáznikov, ale aj nedopovedaných príbehov, ktoré zažili ľudia, ktorí ešte stále dnes, chvála Bohu, sú medzi nami a ktorí nám o týchto príbehoch môžu porozprávať. Toto obdobie, obdobie komunizmu medzi ľuďmi väčšinou vytvorilo iba dva tábory. Tých, ktorí komunizmus alebo vôbec socializmus milovali a dodnes na ňu nedajú dopustiť, a tých, ktorí na toto obdobie nadávajú a vedia prečo. Práve preto sa Horošerijské osvetové stredisko v tomto mesiaci rozhodlo usporiadať sériu besied, či skôr diskusných fór, spojených s výstavou, ktoré sme nemohli nazvať inak ako Les a bieda komunizmu. Les kvôli tomu, že pretože si množstvo ľudí pamätá toto obdobie ako obdobie budovateľské, ako obdobie, kedy sme mali množstvo istôt. A vedeli sme, že keď zostarneme, niekto sa o nás bude môcť postarať. A bieda kvôli tomu, pretože množstvo príbehov, ktoré dodnes možno nepoznáme a niektoré už vyplávali na povrch, sa zarilo do pamäte týchto ľudí tak, že na toto obdobie by najradšej zabudli. Aj práve kvôli tomu sme sa v rámci tejto výstavy, kde si máte možnosť pozrieť túto časť našich dejín v obrázkoch, jednak budovateľských, poľnohospodárskych, propagandistických, ale aj obrázkoch z bežného života. Okrem týchto fotografií sme sa rozhodli, že po vašej pravej strane budete mať k dispozícii tablet, na ktorom si budete môcť pozrieť aj tú biedu komunizmu a to mená ľudí, ktorí nejakým spôsobom spolupracovali so štátnou bezpečnosťou v našom regióne a ktorí mnohým ľuďom nie znepríjemnili, ale zničili ich život. Budeme teda veľmi radi, ak aj takouto formou prispejeme k tomu, aby sa naša spoločnosť mohla vysporiadať s týmto obdobím. Dámy a páni, dnešný večer nemôžeme začať inak ako rozprávaním s človekom. S človekom, ktorý sa nikdy nehanbil za svoje presvedčenie, za svoju vieru. Človekom, ktorý, chvála Bohu, dožil vysokého veku, aby nám o všetkých jeho zážitkoch a skúsenostiach mohol porozprávať a verím, že nám ešte dlhé roky bude môcť rozprávať, ale najmä, že bude inšpirovať ľudí
tak ako doteraz. Dámy a páni, do ľudí. Chcel takto cez internet privítať aj našich internetových fanúšikov, jednoducho sledovateľov, ktorí nás sledujú na Bardejovskom reportérovi. A zároveň by som vás všetkých chcel vyzvať, aby ste sa do diskusie zapájali. Pretože moderátorom to dnes nebudem len ja, budete ním aj vy. A najmä vy od vás čakáme, že sa budete pýtať tohoto človeka, nášho dnešného vzácneho hostia. Už. Prvom rade mi povedzte, ako sa medzi nami cítite? Tak veľmi dobre, človek má vždy rád sa poznať, alebo teda znovu stretnúť sa so známymi a mať takú príležitosť, čo sa mi nestáva už teraz v mojom veku, lebo už nás starých nikto nepočúva, tak už prešla voda, už nemelie, takže je to pre mňa také. Ja musím povedať teraz za nás všetkých, že u nás to vôbec nie je pravda, pretože my si práve, že vaše skúsenosti veľmi vážime a tým si vážime staršieho človeka, ktorý príde medzi nás a môže nám niečo porozprávať. Dajme teda s vašimi skúsenostmi, pretože tie vaše životné skúsenosti sú obrovské, dobre si povedať, a pre nás mnohých veľmi inšpirujú. Tak takmer 90 rokov, teda 86 už chyba sa zaokrúhli na 90 rokov. Je to kus, by som povedal, dejín, ktoré som prežil, a je to aj príležitosť, teda ďakujem Pánu Bohu, že mám to príležitosť, sa podeliť s vami o tie svoje zážitky, ktorým sa hlásim, za ktoré ďakujem, že som ich mohol zažiť a aj príležitosť, že sa môžem teda s niekým porozprávať, čo ešte má o to záujem, lebo dneska poviem pravdu, že veľký záujem u mladých nie je, že by sa príliš pýtali na minulosť, lebo sú všetci napätí do budúcnosti. To je pravda, ale tak najmä vďaka tomu, že spoznáme svoju budúcnosť, teda svoju minulosť, môžeme pracovať na svojej budúcnosti. No, niektorí radšej začínajú na zelenej tráve, na zelenej lúke. No, Ľuči, vy ste sa narodili v roku 1931, ak dobre počítam. Možno začneme tak trošku netradične. Chcel by som sa opýtať na vaše detstvo. Vy ste vlastne to ranné detstvo prežívali pred druhou svetovou vojnou. Aké bolo to vaše detstvo? Kde ste vyrastali a ako si na ňu spomínate? Tak ja som bol sediacký chalan, teda chlapec od malička. Kde ste sa narodil? Narodil som sa v Novákoch, v Prievidzi. A teda je to Horná Nitra. Vtedy Nováky ešte bola dedina. Nemali ešte tie tú dôležitosť aj hospodárstva, aj teda industriálne ako dneska. Dneska sú tam bane, je tam chemická, je tam tepláreň, sú tam sklady munície, ktoré vybuchujú a tak ďalej. Nemenili všetky tie, ale boli sme ešte za typickej agrárnej doby a ako chlapec som začínal s pasenými husí, samozrejme, potom krávy a potom som začal chodiť aj do školy. Vy keď si spomeniete na vašu mladosť, spomínate si, teraz keď si to tak predstavíte ako takú fotografiu, ktorý tu dnes máme neureko, spomínate si na murované stavby alebo na drevenice? V našich krajoch sú drevenice len pajty, ak sa povie, teda kde sa ukladala úroda, to znamená stodolí, no, tak a drevenice ako také boli iba tzv. Ciene v týchto horských hore nad Lehotou, tam je pod vtáčnikom, vlastne sa kosilo, aj sa to ukladalo do týchto dreveníc, takže iné drevenice, aspoň u nás v
to za... Mňa teda zaujíma len detko, pretože viem, že sa nemôže vyjadrovať. Tak ja som bol náš, teda, vnukom Richtára, ktorý bol ne primátor, alebo Richtár denine. No ako Richtárov vnuk, tak ma teda už tí moji spoluobčania vychovávali. Mávali už teda stretnutie, kedy nebol už tie obecný dom, čo ja všetko sa udial pána Richtára za stolom a ja som tam sa motal, tak som už patril akoby do vyťahovali si zo mňa a teda vyučovali ma, tak povedali, tak počnevali som, tak koho máš najradšej? Tak už ma naučili Ježiška a Hlinku. A prečo Ježiška? No, Ježišku nám dáva chlebíček a Hlinka slobodienku. Takže to bol, čo by dal, taký jednoduchý ľud, ktorý tým náboženstvom vlastne spájal aj ten spoločenský život ako niečo prirodzené. Pamätáte si na obdobie, kedy sa začala druhá svetová vojna? Pamätáte si z detstva na ten moment, kedy sa druhá svetová vojna pre vás ako pre dieťa začala? Tak to bolo v 39. Ja som mal vtedy 8 rokov, ak sa nemýlim. Takže som bol ešte žiak, nemohol som si to uvedomiť, čo je to svetová vojna, takže pre nás to bolo, by som povedal, niečo, čo sa dialo ďaleko, čo sa nás netýkalo. Ako chlapec som si nemohol uvedomiť vtedy, čo to znamená druhá svetová vojna, lebo som nemal nejakú predstavu. Ale určite si pamätáte na moment, kedy aj vás osobne tá vojna nejakým spôsobom zasiahla. Tak tých momentov bolo viacero, samozrejme. Prvý moment, ktorý sa nás dotkol teda bezprostredne, bol vlastne moment, že zo Slovenska išla rýchla divízia, ktorá išla na východ a boli niektorí aj z dediny tak ako vojaci, tak tedy sme sa dozvedeli a potom vždy v kine začínalo vždy Áno, kino začínalo prošlenovým zjúdávami, takže to bolo jediné pramene, z ktorých, lebo noviny to neexistovalo pre deti teda čítať. Takže z tých, nepamätám si teda, jak sa to volá, to už teda malo to taký názor. Mm-hmm.
väčšina, že Hitler Jugendu, že už vojaci sú všetci na fronte, takže som úplne zostal ovalený, že teda takmer v mojom veku už tam boli vojaci, ktorí bojovali, takže to nás prekvapilo. Celozrejme to, čo sa potom dialo, ešte som nemal toľko úsudku, aby som to mohol hodnotiť, teda nejakým spôsobom vyhodnotiť, že som povedal, bol ešte príliš mladý na to. Kedy ste sa vyrozhodli, že sa dáte na cestu, na ktorú ste sa dali? Tak, ja som od malička chodil ministrovať a teda mal som kontakt s farou. A keď som sa dozvedel o Salesianov, jeden kamarát, čo tam študoval, mal to práve zosiedol a bol som rok v Šaštine ako aspirant, potom som bol v noviciáte v Svetom Benediku a skladali sme sľuby, prvé sľuby sa skladali teda po noviciáte. No a potom ako postnovici, teda keď sme skončili noviciát, sme ešte museli dokončiť štúdia, lebo vtedy sa išlo po 5. gymnázii, sa šlo do noviciátu a bolo treba dokončiť štúdia. Tak sme robili sextu, teda ako vtedy sme vlastne sa dozvedeli, že niektoré naše salesianske ústavy, kde boli školy, boli znárodnené a tak ďalej, tak začalo to až teda prišiel ten rok. To už alebo trošičku neskôr. Ja by som sa predsa len ešte vrátil k tomu obdobiu po vojne. Lebo na to obdobie po vojne, tesne po vojne si určite veľmi dobre spomínate, pretože predpokladám, že to obdobie takého strachu a neistoty, ktoré bolo vo vojne, vtedy spomínu. Aký boli vtedy ľudia? Tak v 45. ja som bol ešte študent prievity, preto znamená, ešte som nebol u Salesiánov. Takže ja som išiel až v 46. k Salesiánom a už som bol viac zaujatý, by som povedal, to štúdiom a teda ako v kláštore viac menej uzavretý. Takže my sme neprežívali politickú situáciu tak intenzívne ako politickú situáciu, lebo viem, že o nej sa nemôžeme rozprávať, ale skôr mi ide o to, akí boli ľudia, aký bol ich vzťah napríklad k náboženstvu, aký boli medzi sebou. Tak dedina má vždy charakter veľkej rodiny. A Novárky boli teda katolícky, boli tam kňazi vzorní a viedli teda obyvateľstvo k náboženským postojom a preto samozrejme sa stávali voči všetkému ako cirkev, teda biskupy a kňazi ako im podávali situáciu. Takže vtedy by som povedal, nebol nejaký iný faktor, ktorý by bol zasiahol na toľko, ako bol teda ten faktor náboženský. Mm-hmm. Po vojne, ja som to vlastne spomínal aj hneď na začiatku, sa celá naša krajina ocitla v obrovskom nadšení. Pamätáte si na toto obdobie, keď ľudia tešili sa z toho, najjednoduchšej a zase najzákladnejšie veci, že je mier? Tak ja by som to nemohol povedať, že to bolo nejaké veľké nadšenie, aspoň v tom prostredí, kde som ja žil. Pretože viera bola niečo, čo bolo vrcholom tohto jednoduchého ľudu. A vedeli, že teda komunizmus ako ideológia sa s katolickou vierou neznášali. Takže boli nielen teda tí, ktorí sa tešili, že však kto by sa netešil, že sa končila teda vojna, ale samozrejme. Ale tí ľudia, oni vedeli, ne? Už na začiatku vedeli, že oni tieto dve veci sa prú, že jednoducho? Rozhodne, že u nás sa vedelo, však teda existovalo už aj vtedy, komunikácia cez pastierské listy a tak ďalej, takže bolo jasne povedané,
komunizmus ako ideológia je teda ateistická. Ale takže, bolo to jasné už v tom 48. roku, keď vlastne sa to celé začalo, že naozaj pôjdu takto tvrdo po ľudí, ktorí veria, ktorí sú veriaci, ktorí... 48. rok predpokladá aj predošlý rok, to sa nedá začať v 48. roku. Pred 48. bol 39., 40. a tak ďalej. A to prostredie nemôžeme preskočiť. A to prostredie bolo blízke ľudu a preto nábožensky presýtené, takže všetci čítili viac s tým náboženským presvedčením ako s tým, čo z čoho sa obávali, že príde. Rozdielovalo to už vtedy ľudí? Rozhodne. Rozhodne. Tým viac, že boli tí, ktorí sa zúčastnili teda partizánskeho boja a teda tí sa chytili, jak sa povie, vesa a niektorí to dali pocítiť, teda to, čo si vytrpeli za tie prvé kontakty s týmito miestnymi národnými výbormi a tak ďalej. Boli, teda, a v tých miestnych národných výboroch boli tí, ktorí boli predtým partizánmi a tak? No tak, to boli ľudia, susedia, alebo teda viacej, znova bolo hodne, lebo pod vtáčníkom boli potom... A snažili sa tí ľudia nejakým spôsobom tak nadratovať nad... Pochopiteľne, oni sa cítili teda ako tí, ktorí teda pomohli oslobodeniu a preto si teda nárokovali, že teda majú zásluhy a tým aj teda čakajú si, že budú môcť aj moc. Rozumiem. Akým spôsobom sa potom v 49. roku formovala vaša taká budúcnosť ako Salesiáci? Ako som povedal, my sme boli ako študenti, v 48. som teda skončil noviciát, potom som bol po noviciáte a pre nás vlastne je to príprava na obdobie, v ktorom po maturite my Salesiáni musíme ísť ako asistenti medzi mládež a teda vlastne s mládežou pracovať, takže je to taká pedagogická príprava na túto prácu s mládežou. A zároveň samozrejme sme museli končiť tú septimu a oktávu. No. A práve, že jak sme boli, ja som septimán, teda siedmej gymnázii a triedne gymnázia a vtedy prišiel teda apríl a koniec teda celému nášmu celé naše existencie ako Salesián a vôbec všetkých rolníkov. Tento deň musíme vysvetliť. Vlastne ani to nebol deň, skôr to bola noc. Bola to noc z 13. na 14. apríla roku 1950. Predpokladám, že možno 80% ľudí tento dátum nič nepovie, lebo mnohí poznáme akurát 17. november 89, poznáme tie roky, poznáme, vieme o tom, že v nejakých 50. rokoch sa tá situácia veľmi vyostrávala, v 60. rokoch sa zase uvoľňovala a v 70. rokoch prišla normalizácia. Málo to ale vie, že v noci z 13. na 14. apríla roku 1950 vtrčili do všetkých revolí na Slovensku a v Čechách príslušných mužských. A mužských, neboli ak prvé v septembri prišli do ženských. Vtrhli príslušníci štátnej bezpečnosti spolu s dnešnými policajtami, s vtedajšími príslušníkmi verejnej bezpečnosti do revolí, ktoré obsadili. A kde v podstate všetkých tých, ktorí v nich boli, držali v podstate ako rukojemníkov. A kde sa vlastne začal akýsi koniec toho všetkého, čo ste dospedy budovali? Tak ten koniec bol hotový vlastne. Už ďalej neboli nejaké perspektívy, pretože nám povedali, alebo ako si spomínate na tú noc?
spálne, ktorý sme mali spoločné spálne, nemali sme každú svoju izbu, tam bolo 30 v jednej spálni. Teraz zapleskajú, rýchlo sa obliecť a ideme do študovne. Vy ste vôbec chápali tú noc, o čo sa jedná, o čo ide, ale takto inak. Bola nejaká taká prefest v tom, že by niečo také mohlo prísť? Niečo sa očakávalo, ale nikto nevedel čo, lebo asi asi mesiac predtým, alebo už vo februári, prišli do domu dvaja civili. Do tomu domov? Do týchto domov. Aha, do toho, ja sa vzal do každého revolného domu. A jeden mal na starosti zistiť všetky, ktorí sú teda obyvatelia domu, aká je ekonomická situácia a tak ďalej. A teda už vedeli, že vedeli sme, že čo si sa chystal, ale sme nevedeli ani čo, ani kde. A on to vtedy nejak odôvodnil, že prečo si tam jednoducho poslaný úradení a oni sa predstavili a direktorovi doniesli, teda, že on teda prestáva byť ako vrcholným predstavením v dome a že teda musí im odovzdať teda zoznami spolupratov, stav, aký je ekonomický a tak ďalej, pozerali si všetky celú plán domu, kde sa vchádzalo, kde sa vychádzalo, ktoré dvere a tak ďalej, aby to mali všetko uzavreté. A asi po mesiaci rokovo raz odišli. Ale už si zobrali všetky tie, teda, takže už sme vedeli, že čo si bude, ale ešte sme nevedeli, o čo sa vlastne jedná. Lebo tu nikto ani nepredpokladal. V tú noc z 13. na 14. Koľko vás bolo v tej reakuli? Tak my sme boli v Šaštine, tí, čo sme ako študovali. Tú noc nás zobudili a z ostatných, mali sme 13 domov, ako teraz máme Salesiani po Košice, Michalovce a tak ďalej. Zo všetkých týchto domov cez tú noc zviezli všetkých Salesianov do Šaština. Tam. A my, čo sme tam boli, teda dovtedy sme mali tak spárne a všetko, tak na tej jednoducho museli sme sa tam zmestiť, na chodbách sa dali tieto strožáky a tak ďalej. No a bola nejaká možnosť, aby ste ešte v ten večer, ja neviem, volali domov, alebo niečo z toho? Absolutne nič, lebo telefon bol jeden, ktorý nemali mobily, čo neexistovali ani nič podobné, takže samozrejme, že absolútne nemohli dať nejaký znak ani vonku, tým viac, že Šaštín, tak to je Svetiňa, to je putinské miesto, no tak to by sa bolo hneď rozšírilo, takže sme boli uzavretí, teda nehermeticky, teda, nedá, ale prakticky do rána sa naraz našli takmer všetci Salesiani zo Slovenska v jednej miestnosti, teda tí, ktorí tam vošli. A mali sme na výber, alebo podpíšeme, že vystupujeme ako drevole a môžeme odísť domov, alebo nakoľko sa našli u nás zbrane a neviem, aké tieto, robila sa prehliadka táto, všetko domov a tak ďalej. Už ani neviem, čo sa v divadle užívali, tie pušky, keď sa hralo divadlo, tak toto boli tie zbrane, čo sme mali, teda tak. Ja môžem dokončiť, že teraz z toho, čo som čítal, vo vašej nevoli vás bolo približne 100, respektíve bolo vyššie, áno. Vyššie, a napokon vás tam, teda, keď pokiaľ ich zviezli všetkých, to veď na vás bolo okolo 300. Tak cez 250. Ale čo znamená, že naozaj, to určite ste nemali kde? Pravda, však sme boli bratia medzi sebou, takže jeden druhému sme sa spávali, ako sa dali sa dokopy v postele. Ako sa k vám správali ľudia, ktorí prišli v tú noc? Tak to boli vojaci a oni teda si plnili svoje povinnosti k nám. Jedine, že sme museli zachovávať, boli sme v tej miestnosti, keď chcel niekto odísť na malú potrebu, ale
mám boli takí, ktorí to podpísali, ale čo? Čo ja viem, ani jeden teda skúšiteľ, ani Salesiánov, a myslím, že aj z iných reholí, lebo každá rehoľa bola sústredená v ich teda, dome a až potom nás previezli všetkých do Bodorinca. Mm. Ale tá prvá, to prvé sústredenie bolo v domu a tam teda povedali jasne, ste spolupracovali s Vatikánom a našli sa tam a tak ďalej. Preto ak niekto, to bol ten, som povedal, to absurdné, že stačilo podpísať a už si nebol ani špiónom Vatikánu, ani nič. Išlo o to, že aby sme my verejne zriekli reholi, že nie oni ako zrušili rehole, ale že my reholníci sme sa podpísali, že to bolo. Mimochodom, práve toto bolo cieľom tejto akcie. Cieľom bolo vyvinúť taký nátlak na týchto ľudí, ktorí boli v reguliách, aby sa jednoducho sami zriekli toho všetkého a tým pádom sa mohol oficiálne povedať, že vlastne cirkev na Slovensku zanikla. Pretože v nej nikto nie je a tým pádom celá komunistická propaganda fungovať ešte silnejšie. Nahnevalo to týchto ľudí to, že nikto nepodpísal? Či to nahnevalo, že to nikto nepodpísal? Tak pochopiteľne, lebo oni počítali s tým, že teda odľahčia aspoň tie čísla, ktoré vlastne boli. Lebo keď oni potom museli, však teda my sme nemohli vždyť sluchtu a tam sme neboli pripravení na dennú stravu pre 250 a viac ľudí, takže pochopiteľne tam nastali problémy rôzneho druhu, takže museli rýchlo síce však na to existoval tzv. Plán K. Celá akcia a vlastne bolo vypracované všetko v každom dome od počtu a mien, ktoré sa tam museli nachádzať a všetky sa museli teda hlásiť, že sú tam prítomní a tak ďalej. Takže ten plán bol tak dokonale pripravený, že mám výšku, čo napísal Tom Macák, celý Ernest, ktorý ten celý plán mal v ruke, takže tam sú presne zoznámy od novicov, už od aspirantov, novicov, klerikov, kňazov, spobratov, týchto lajkov, všetko tam bolo presne na novice. Mimochodom o pláne K vyšlo aj viacero článkov v novinách, kde ho, samozrejme v rámci propagandy, že jednoducho, samozrejme, bolo to prezentované tak, že všetko sa vydarilo, pretože... Ale veľmi skromne to bolo publikované. Myslím, že nebolo veľa novín, ktoré to dali teda. Povedzte nám, ako sa ten váš život začal vyvíjať od tohto osudného večera, od tejto osudnej noci? Tak nás chceli preškoliť tam v Šašine všetkých Salesiánov. Keď videli, že teda to školenie, to boli jednoduchí ľudia, to neboli nejakí, marxisti, ale mnohoraz to boli obyčajní, tí, čo nemohol prečítať z tej knižky, čo čítali, takže nám to bolo také trápne. A im samým, takže ich v určitom momente, teda už neboli na nás ani... Už nestačili, tak potom jednoducho prišiel druhý rozkaz a všetky reholníky, teda Salesiánov, Jezuitov, previezli všetkých do Bodorinca. To už bol kláštor, v ktorom sme boli zvezení všetci zo Slovenska, aspoň čo si ja pamätám. Takže od tých najmenších novicov až po kňazov, ktorí ešte vládali teda ísť. Koľko vás tam približne bol? Tak vyše 600 určite, lebo tam boli jezuiti, salesiani, verbisti, redemptoristi, všetky reholné, ktoré tedy boli. Aká bola nálada medzi reholníkmi? Tak samozrejme, na začiatku všetci ako splášení, keď človek nevie, o čo ide. Takže Salesiani sa
potom šíriť, lebo príbuzní to roznášali po Slovensku, všetko to, čo sa tam robí. Balíky to na začiatku žiadne a tak ďalej. Takže tá situácia na začiatku bola taká splášená, ale my sme to jednak, ako sa ľudia, to tak trošku museli, aby sme si tu, a človek potrebuje aj taký, by som povedal, ľudský výdych, nielen ten náboženský, to leží, ale aj tak by som povedal, vzájemne si tak trošku dodať odvahy aj po tej stránke ľudskej. V dnešnej dobe by takáto akcia rozrušila ľudí a určite by nejakým spôsobom naštrbila verejnú mienku o celej ideológii, ktorá panuje v krajine. V tej dobe to samozrejme nebolo možné, pretože jednak médiá neexistovali tak ako dnes a podľa médiá vlastne patrí tej ideológii. Vyšiel vôbec niekde článok v novinách, ktorý by sa zastal vás ako? My sme boli tak... Či ste sa náhodou neskôr nedozvedel, či sa tým vôbec niekto zaoberal? Ja neviem o tom. Myslím, že v nejakom časopise bolo, teraz neviem, v ktorom, lebo v tej prezentácii, čo tam je aj jeden časopis, ktorý to uverejnil, teda Reole, ktoré spolupracovali s Vatikánom a tak ďalej, a našli sa také a také, také boli, tak sa takýmto spôsobom. A čo znamená, opäť, to je prezentované v rámci ideológie? Ako sa vyvíjal váš ďalší život? Pretože vieme, že vy ste boli, ako dlho ste teda boli takto zatvorení? Tak to je tak, že pokiaľ sme boli s predstavením, my sme boli na teda tí mladí dali trošku gurážu tým starším a tí starší zase dali je. Tak po mesiaci jednoducho zobrali mladých do 20 rokov, všetkých, a previezli nás teda odtiaľ, boli musíme sa zložiť, lebo vtedy sme chodili reverenda, teda obešenie už od noviciátu. Musíme zložiť rucho a odísť teda do kostolnej pri Trenčíne a tam bolo teda umývanie mozgov, že teda týchto mladých ešte musíme preškoliť, keď ich zoberieme vplyvu tých ich, že samozrejme nám sa rýchlo nechajú preškoliť a tam bol mesiac školenia a potom školení. A aké to bolo školenie? Tak dejníka, jak sa volala tá kniha. Marxizmu? No, to celý tento, tedy bola taká kniha, dejníka, neviem, ako sa to volala. Marxizmu? To vôbec celý, komunistickej. No, teraz po mesiaci nás zobrali všetkých tých, čo by boli v tomto, lebo vyšiel druhý turnus a my sme išli na Príhradu nádeže. Vtedy sa stavala priklúchovej Príhradu nádeže, tam sme mesiac pracovali. Povedali, že teda to sú darebáci, revolníci, že ich treba, že tam boli také tzv. Hodnotenia, každý večer bola zástava, reholníci všetko na 100% teda splnili tieto, no tak zástava bola vždy naša teda, že teda sme darebáci a chlapci z rodín reholníckých, čo sme dreli od toho, takže pre nás práca to bola zábava. No, takže potom v čase teda vyraďovali po mesiaci, ale nás nevyradili, lebo ešte sme neboli zrelí, ešte sme nejak, tu už záležalo od cirkevného úrad pre veci cirkevné. No a tí povedali, že teda ešte to nemajú jasné, že čo teda s nami. Teda, no. A úrad pre veci cirkevné rovnako nebol na tam prišiel jeden z tých vedúcich, a keď začal niečo rozprávať, niektorí mu povedali niečo tak proti, tak povedal,
ty, ja som týmito rukami zaškrtil v Španielsku štyroch biskupov, čo si myslíte? To znamená, že oni mali ten dojem, že teda my sme natoľko ešte sebavedomí, že teda ešte nie sme zreli, aby sme išli do... lebo v skutočnosti čo sa stalo? Lebo nám, Salesianom, zobrali 13 domov, kde sme dohodli pracovali. Ale a čo sa vlastne stalo s tými domami? Ako? A čo sa vlastne stalo s tými domami? Tak zahvali jednotlivé, v každom niečo nejaké to použili na niečo. No, lenže Salesiani boli vyše 200. A už keď nás potom preškolili, alebo tak sme šli domov. Takže už nebolo 12 domov. Ale každý jeden z nás vlastne niesol v sebe určitý náboj, ktorý tam, kde prišiel, vlastne okolo seba vytvoril jednu bunku, ktorá teraz sa začala. Takže vlastne miesto toho, aby nás teda rozbili, nás zasiali, aby to rástlo. Ešte teda po tých prácach na priehrade sme mali takzvaný Pete Páci, tak ja som ešte nebol vtedy vo veku. Pete, to boli prápor, technici. No takže tí, čo už boli ako vojaci, narukovali síce, ale miesto púšky dostali lopatu a teda to prakticky sa tam pracovalo. Každý bol tam zamestnaný po celý čas vojny, teda akorací vojnodobia. A po vojne zase ešte museli pokračovať, lebo ešte teda neboli dostatočne... Bol teda cieľom toho všetkého nejakým spôsobom potupiť človeka alebo zlomiť? Nejaké? Či bol cieľom toho všetkého nejakým spôsobom potupiť alebo zlomiť človeka? Tak oni samozrejme oni alebo Jakuša, teda chceli ja sa jednoducho ako reholná teda spoločnosť, jednotlivé spoločnosti, teda rozprímli, aby ako taký neexistovali. A preto to oddelenie najprv na priehradu, potom na PTT, teda tých útvarov, aby tých mladých ešte teda získali, tým spôsobom, že však teda, keď zapadnú, lebo však my sme boli v kláštoroch, tí uzavretí a tam nás dali na priehrade, tak jeden tento boli chlapci, teď sme boli my, druhý boli dievčatá a my si búchali jedným druhým, takže nás trošku chceli. Umývárky boli síce každý extra, ale raz boli pokazené jedni, tak sme museli chodiť dievčatám, zasa inokrát. Takže jedným slovom nám dali takú, že dali nás čím tvor amalgamovali. No, teraz ostatní tí, čo boli ako kňazi, tí vlastne zostali zavretí Podolinci. A ja sám neviem, kedy skončil Podolinec potom s tými, ktorí boli tam sústredení, lebo ja som sa medzi tým už potom dostal zároveň. Krásne ste mi to teraz nahrali, pretože to je moja ďalšia otázka. Vy ste zo Slovenska odišli do Viedne. Povedzte nám niečo, prosím, o tom, ako ste sa tam dostali. Tak teraz bolo beatifikácia, vyhlásenie sa blahoslaveného Titusa Zemana. Keď naši predstavení videli, že teda my nebudeme môcť viac študovať ako kňazov, tak si povedali, tak my týchto chlapcov musíme dostať do prostredia, kde budú mať možnosť študovať ďalej, lebo oni chceli teda, aby sa zjavne nevyhnuli. Mne sa stal taký prípad, že sme cestovali teda keď nás viezli do Podolinca, tak som bol v tom istom autobuse, kde bol zakladateľ slovenského diela, teda, ktorý pán Serce, on zakladá to dielo a po 25 rokov, čo teda oni krvopotne vybudovali, naraz všetko. Lenže nám náš
predstavník povedal, že my musíme ukázať, že teda nemáme strach, že my sme, to ja som sa chlapil, ako teda, že aby som tým starším podal trošku tohoto. A naraz som sa pozrel na mňa ten srdce. Chlapče, a vieš, že to môže trvať aj 5 rokov? Ja som mi teda ticho. No a pravda, on chudák ani sa nedožil tejto teda oslobodenia, ale že oni boli presvedčení, že teda to je len taký závan a že teda treba vydržať. Yes. Takže preto chceli, aby sme my ako pokračovali, aby sme mali kňazov, aby sme mali týchto. A jediný spôsob bol ten, dostať teda za hranice. Yes. Na Slovensku to nebolo možné. To bolo tajne, kým sa niektorí dostali k tým tajným biskupom Nivicovi alebo potom Korcovi. No, ešte si to vysvetlím, si poviem tajný biskup. Tajný biskup. No tak keď tunajší však, mnohí si pamätajú, ako boli odsúdení prví traja biskupy Vojtaša, Vojnič a Zálka. A potom teda seminár boli takisto zrušené všetky a tak ďalej. Takže potom sa jezuiti potom postarali, že teda v mimoriadnej situáciách je možné aj nejaké... V prípade, že by tá pôvoda... Takže jeden náš slovenský biskup vysvetil tajne najprv Hnilicu. Hnilica, ten, keď už mu prišli na stopu, tak zasa vysvetil Korca a on práve utekal som jeho za hranice Hnilica. Ja som nevedel, že on je biskup. Boli sme v tej istej skupine, no. Takže museli to byť veľmi zaujímavé časy, keď vlastne ľudia o sebe mohli sa rozprávať, ale nemohli povedať, čo sú. Každý vlastne, pokiaľ mal svoje presvedčenie a držal sa ho, tak musel mať svoje tajomstvo. Tak, ako hovorím my, ja som mohol študovať na tomto návne rozdiel, lebo ja som mal taký figel, že ja som si to dal uviesť tie školenia, že však teda to bolo ako politické školenie, a potom som bol na prierade mládeže, to boli všetko plusy, teda bonusy, tak som dostal aj internát, aj v Bratislave som mohol začať ako otec, rolník, malorolník, tedy ešte, až potom prišiel naháňanie do ERD. No ale takže som mal možnosť pokračovať, že ja sa nemal záujem na tom, aby som sa stal profesorom, ale mal som sa stať kňazom. A preto, keď sme sa dozvedeli, že teda existuje, samozrejme dozvedení čisto už uška do uška, to sa verejne nevedelo. Takže tak ako ten Titus, takisto teraz vyšla kniha, práve náš Imre Todt vydal knihu o Revesovi. To bolo ešte väčší, teda keď zavreli Titusa, tak on pokračoval ešte po tej istej ceste, to niekde do hlavy. Ako prevádzal Titus, tak on ešte prevádzal ďalšie tri alebo štyri skupiny, ešte prešli, už napriek tomu, že tých súdili, že teda, a vedeli sme, aké teda sú tie väzenia a čo tie väzenia. Ja som ešte potom už utekal za hranice, ale sme vedeli, že teda tú skupinu chytil a my sme šli tou istou cestou, kde to nie je do hlavy. Tým sa to všetko vyšetrilo, oni chceli využiť čas aj tých vodcov, ktorí by mali, aby čím viac teda dostali za hranice. Vy ste sa dostali do Viedne. A odtiaľ? Tak my sme mali tiež smut, lebo nás chytili tiež, ale nie na našej strane, ale už sa nám podarilo prejsť na druhú stranu, že to bola ruská zóna. Prešiel si z Československa do Rakúska, ale sa bol zase v ruskej zóne. Takže išli sme ďalej, teda tiež v noci ako ostatní a narazili sme na nejakú hliadku, alebo to boli títo pohraničiári alebo colníci, neviem. Na každý plát stojí a vodca
utekajte. Utekajte. My sa všetci rozbehli a teda potom sa nám sa podarilo dostať Salesian, čo sme boli, na faru, tam v Hohenau. A pán farár, keď sme mu povedali, že sme Salesian, že kde nedovolili študovať, tak on nás previezol do Viedne a z Viedne zase jeden Salesian rakúsky. On poznal, kde bola tá demarkačná zóna, teda kadiaľ prechádzala, takže tak ten nás priviedol zasa a do... Áno, Salesiani Hohenau vedeli, čo sa deje na Slovensku? Tak. Vedeli, že nám... Vedeli niečo, ale nevedeli všetko, že oni boli tiež, pretože aj Viedeň bola v ľudskej zóne a Viedeň bola takisto rozdelená na 4 časti ako Berlín. Takže my sme sa museli dostať do americkej zóny vo Viedni, ale on povedal, tak môžete zostať vo Viedni, keď chcete, ale u nás, ale nebudete kňazmi robiť, my vás nemôžeme tu pre vás robiť tu teologický štúdium, tak alebo čo. Takže nám pomohli potom dostať sa do americkej zóny, že tam znali smolu, chceli sme aj Američanov obísť, ale tí nás chytili, lebo Američani nešli ako ovce, potratili sme sa. Takže potom sme skončili v americkom tábore a už to bolo potom aj riešenie, lebo tí, čo boli pred nami, tí prechádzali do Talianska, z Rakúska, do Talianska, zasa len cez hranice, pri Brenneri išli hore do hôr a obchádzali tieto hraničné stráže a dostali sa do Turína. No len v zime už tam Brenner, tam to sa už nedalo brodiť, lebo keď išiel blízko z niekoľkých videlí, tak chytili a náspäť do tohto. Hovorili, hlupí, mali ste ísť tady, ale tady. Rakúšanci sa chceli zbaviť samozrejme a tí zasa Taliani vrácali náspäť. Takže my sme mali to šťastie, že teda, keď nás tie Američania už zobrali, tak oni samozrejme každého si preverovali, či to je nejaký špíl a tak ďalej. No a, prakticky medzi tým prešla zima a v apríli, 1. apríla sme dostali od jedného francúzského, lebo sme museli ísť cez francúzsku zónu, od francúzského kňaza, ktorý pracoval ako vojak, teda ako medzi svojimi, kde nám vybavil pásy, tak sme sa dostali do Talianska. Nemáte pocit, ako keby sme sa práve teraz rozprávali o obsahu nejakého filmu? Nemáte, najmä mladí, nemáte pocit, ako keby toto všetko nemohlo byť reálne? A teraz si predstavte, že toto všetko zažil človek, s ktorým sa teraz rozprávame, a zažil to na vlastnej koži. Keď by sme si mali predstaviť my dnes toto všetko zažiť v podstate vo veľmi krátkom časovom období? Tak, pán Boh dá nielen príležitosť, že keď dá kríž, dá aj plecia. Takže my sme o tom presvedčení boli a aj dneska, ak má prísť nejaký kríž, tak dostaneme aj plecia, aby uniesli. Pre nás je to také samozrejme, že veci Pán Boh nerobí nápoj, ale teda dotiahne do konca. Dotiahne do konca aj kríž. Vy ste sa dostali do Ríma, z Viedne ste sa dostali do Ríma. Odkiaľ ste sa snažili všemožne pomáhať aj vo svojej rodnej zemi? Viem, že ste posielali knihy tu k nám na Slovensku. Ako to celé prebiehalo? Tak, keby som bol vedel, že by taká možnosť vystaviť tieto... My vystavíme to, nebude sa po tejto diskusii, to si ešte všetko ukáže. Ja som len chcel dokumentovať, že my, čo sme sa dostali do zahraničia, sme chceli pracovať pre Slovensko, lebo vedeli sme, že teda Slováci na Slovensku potrebujú pomoc, že teda cirkev existuje, trpí a žije, to sme vedeli, teda aj sme boli presvedčení, ale tu najviac, čo chýbalo, boli knihy. Mama chce pripraviť dieťa na prvé sväté prijímanie tajne, tak ho musí, nemala katechizmu, nemala. Takže my, keď sme sa dostali teda do Ríma a my sme mali to úžasné šťastie, že to bolo, boli dve príležitosti, bol druhý vatikánsky koncil začínal a bolo 1000 stén
udalosti spôsobili, že behom jedného roku sa nám podarilo v Ríme, teda zásluhou amerických biskupov, ktorí prišli, teda, ktorí mali slovenský pôvod, niektorí, takže by nám pomáhali, sa postavil ústav. Ústav, v ktorom vlastne oni chceli postaviť pomník na výročie, tisíce výročie, na Slovensku sa to nemohlo osláviť, tak oni to chceli, že my v zahraničí to oslávime. A ako postavíme pomník v Ríme, Cyrila a Metoda, my sme im povedali, aký pomník. My tu máme chlapcov, ktorí študujú, aj Cyrila a Metod priviedli žiakov. No a ktorý sa to bolo? V 62. A pripravovali sme na 63., ktorý bola ako výročím tisícným výročím. A tí priniesli knihy preložené, náboženské, liturgické a tak ďalej. A sme ich, že vlastne, že toto bude pomník, že takýto živý pomník, kde sa bude konať tá istá práca, ako robili svätý Cyril a Metod. Otec biskup Rutka, ktorý po rodičia pochádzali do Slovenska, nadšený, povedal, vyvážte to vo Vatikáne, píšte tieto papiere a ja sa postaram. Ja to zatiahnem na hovorí. Mám tu 12 000 adries z tohoto, čo on zbiera, teda každý dolarek, čo mu poslali. No ale za jeden od decembra do septembra budúceho roku, teda ústav hotový. V máji nám Svätý Otec Ján 23. požehnal základný kameň a povedal, ponáhľajte sa, chcem posvetiť aj ten ústav. No, on chudiaľ potom dobre, lebo to bolo v máji, on v júni, myslím, ako júni, začiatkom júna. A na každý pádal už celý ten svätý rok sa niesol ako taká zlatá niť ústav, kde bude seminár, kde sa bude vydávať tlač, kde sa budú pripravovať misionári pre Slovákov v zahraničí a kde bude taký kus Slovenska v Ríme. Takže na týmto sa pracovalo a to sa podarilo. A teda dve veci, tak alebo tri. Seminaristi, ktorí tam prišli, mohli tam študovať, to znamená, už existoval Nepomucenum, kde boli seminaristi z Česku, z Čierneho, ale nebolo ani z Čieha, ani zo Slovenska nemohol nikto prísť študovať. Takže my sme chceli práve vytvoriť tam gymnázium, aby narastli chlapci, ktorí potom môžu študovať. Takže tam existovalo slovenské gymnázium. Salesiani najprv začínali v katakombách, išli sme sa k katakomb a potom sa postavil ten ústav teraz na Via Cassia, mnohí, čo boli v Ríme, aj navštívili. Tam sa práve vydávali tie knihy. Tam vyšlo okolo 3 milióny výtlačkov, teda to znamená, že ani Slovákov nebolo toľko. Že, a niektorí sa pýtajú, no a čo ste to potom do mora sypali, alebo čo ste... No a vlastne ľudia knihy dostali sa reálne k tým? Práve, že to je ten moment, že práve to trvalo 62. až po 89. No, takže rozlišne, alebo išli do Ríma, alebo teraz pred pár týždňami poľský veľvyslanec v tomto Košiciach tiež robili vernisáž, ako sa poviete, sa kniha uvádza, teda uvedení na knihy, čo vlastne opisovali v tej knihe, tak vyšla po slovenčine, ako nosili v týchto ruksakoch cez Tatry tieto knihy, vychádzali všetky ústavy, tam všetky liturgické knihy, misály preložené do slovenčiny, dovtedy boli misály v latinčine a breviár, to všetko prišlo ako dar Svätého Otca, takže to nemohli prekostoliť. Kostoly, takže náboženstvo bolo, ešte nebolo teda zakázané, takže to prišlo ako, ale to bolo všetko pripravené. Ja teraz z toho, čo som sa dočítal, okres tých posielaných poštov, takéto knihy, väčšinou sa vrátilo už len list, že obsah toho balíka bol nevhodný. Práve, že to je tak, že títo to robili v ruksaku,
To len vysvetujeme pre tých najmladších, ktorí sú dnes tu, aby pochopili. Minulý raz, keď som to bol pre tvoji seniory, vyťahnem jeden list našemu očítať a to bol práve šéf seniorov, teda dobre, neviem, jak sa volal predtým, čo bol. To asi pred dvomi rokmi bol. Normálne on ako chlapec ešte čo písal list do Ríma, ja som ho tam čítal, úplne zostal obarený, že dostal teda tú knihu, čo tam písal a nechce tomu veriť. Ja isto hovorím, že ja tu mám teraz ten materiál, ale je to, konkrétne tie balíky, ktoré alebo teda dorušili, alebo týmto spôsobom vyrabovali knihy a prišla čokoládka, to boli a lístom boli tam aj tieto knihy a to sú nebyli kusné. Alebo balík sa stratil. Jednoducho, tak ja som ešte registroval, teda ja sa povie, na všetko dokumentované. Takže ja som reklamoval a museli odpovedať na to, čo je s tým balíkom. A my sme potom na základe týchto odpovedí išli na poštu, je to možné, že do Československa tieto nám nemôžete doručiť a na čo ste všetky pošta? Vy máte doručovať. Alebo sme išli, napísal som na generálne riaditeľstvo poštu, čo je v tomto vo Švajčiarsku. Takisto museli písať do Československa, čo sa stalo, tieto a tieto. A oni museli vypadať, oni museli vypadať. Ako ste vy v zahraničí vnímali rok 1968? No, to bola bomba. Bomba po tej stránke, že teda nikto to nečakal, aspoň nikto to nepredvidel. Tak to bolo, my sme boli teda zvedaví, čo teraz. Ani tu hneď neprešlo sa teda z plného toho, do plnej slobody, aj tu to išlo pod zákrokom. Ale my sme... Nie, 89, rok 1968. Aha, prečo? Ja som... Máme ešte 10 minút, tak ešte... Dobre, no tak 68 rok ja som mal to šťastie, že som mohol... V 59. som bol vysvetlený za kňaza, nikto z rodiny ani nesmiel vedieť, lebo moji súrodenci ma ako zatajili, aby nemuseli vypisovať, študovali na vysoké, museli sa vypisovať vždy súrodenci a tak ďalej, kde sa čo. Tí boli uviedli, že majú súrodenca vo Vatikáne, no tak letia všetci z toho. Takže teda po 59. som bol vysvetlený a v 69. som mohol slúžiť teda po 10 rokoch prvú svetu homšu Novák, som dostal dovolenie, teda, takže my sme mysleli, že je to naozaj teda taký výdych, tak sme samozrejme aj s knihami vtedy chodili ľudia toľko do Ríma húfne a každý nabral koľko mohol a vtedy sa dalo aj preniesť teda, kedy ako ich, takže pre nás samozrejme sme chceli využiť čo najviac tento. Potom postupne prišla normalizácia. Takže sme sa museli potom vrátiť, ale našťastie už to, čo bolo teda už boli všetci oboznámení, že víme, a tak ďalej, takže už boli také, by som povedal, predsa len menej strachu a menej teda obáv. No a napokon rok 1989, november. Tak my sme boli dezorientovaní v tomto zmysle, že tu bol raz, ako sa volala tá prvá organizácia, VP, potom bolo Pamätníci. Zasadné, zasadné. Takže...
väčšie časy. Práve to sa nezačala aj s tým, nie? Že my neboli o tom tiež presvedčení. A fakt je ten, že mnohí rodičia, deti ani už po slovensky neučili, tí, čo boli tam ako utečenci, všetci, ja to moc som prišlo tam roku, vyše 20 tisíc Slovákov, ktorí sa potom teda nachádzajú v zahraničí, ale teda na väčšie veky, tak už ich ani neučili slovensky, ale lebo cudzinec, aha, Ausländer, až ukazovali prstom cudzinec, a tie deti nemali rani, takže oni sa učili hneď dialekt a že rodičia sa rozprávali po slovensky, keď chceli, a my deti nerozumeli, takže to bolo vtedy tak. No, takže vtedy... Určite to bola veľmi... Hej, pre nás to bola, lenže sme sa nevedeli v tom ešte orientovať, že akým smerom sa to bude. Lebo my jednoducho v zahraničí sme zostali v línii, ktoré sme odišli do Slovenska. Myslím, že my sme mali ešte tie pojmy, že teda to katolické Slovensko je teda naplno teda ešte zrelé na to, aby išlo tou cestou, čo bolo pred týmto. No a potom postupne sme teda chceli aspoň využiť my, čo sme mali teda už naplné obrátky, tí, čo mohli chodiť do Ríma, tak tí prenášali knihy vo veľkej, vo veľkom. A samozrejme už keď sme videli, že vlastne na Slovensku sa to postupne vytvára príležitosť ísť na vlastných nohách, tak ústav ako svätého Cyrila Metoda, kde bol seminár, kde bola teda tlač, kde boli pastorácia a týchto, tak už prestali mať tú dôležitosť, lebo spolok svätého Vojtecha prebral tlačenie kníh. Semináre boli otvorené, tak nebolo treba gymnázia, takisto slovenské nebolo treba gymnázium zahraničí. Takže my sme sa prakticky už potom orientovali prostredce na Slovensku, lebo tá naša práca už tam bola dokonca. Mali sme to šťastie, že ten ústav, kde sme my ako začínali, bol menovaný potom ako pápežské dielo. Takže pre nás to bola veľká odmena. A my sa odtiaľ sme sa všetci vrátili naspäť, ale sme boli už utoční. Ja som vtedy už išiel trošiačia. Ja som prišiel z Ríma do Švajčiarska, tam zomrel pater Krivý, Pius Krivý, ktorý tam bol misionárom pre Slovákov, tak ma poslali dočasne, že kým sa niekto nájde, no ale nič nie je definitívnejšie ako dočasné veci, tak som tam dostal až do penzie a ak som raz dosiahol penziu, tak ma zbalili a už chodí na Slovensku, tam už jaksik má aj ďalších, ktorí čakali, takže ja som sa vrátil domov a dostal som sa do takého krásneho mesta, ako je Bardejov, kde som dokonca dostal od pána primátora do dňa, takže Vy ste sa vrátili k nám v roku 1997, však? 1997 som prišiel do Bratislavy, rok som bol v Bratislavy. No. Akí sú tu ľudia dnes? Akí sú tí ľudia dnes oproti tomu, ako keď ste odchádzali zo Slovenska? To je veľký rozdiel. Ja som odchádzal ako ešte chlapec. Nemal som ešte tu, keď som povedal, to poňatie, to by som povedal, ako ohodnotiť, ale ako som povedal predtým, vtedy to bol jednoznačne náboženský založený týmto. Tým viac, že sme počuli, že na začiatku teda hneď po prevrate začali byť aj tu kostoly plné a tak ďalej, no a Levoča, Čašaškin a tak ďalej, na začiatku to bolo tomto, takže ja som mal dojem, že teda sa vrátime k tým zrátnostom. To bola vlastne chyba. Vrátime. Toto slovo je, za ne som dostal pokarhanie. Prečo? No, lebo keď sme my prišli, my
boli zvyknutí, pravda, na ten reholný život, kláštory a tak ďalej. Prídeme sem a tu Salesiani, ale tí Salesiani boli všetko tajní, aj tu ste mali Jožko, Brižinský a tak ďalej. Takže, a keď im povedali, a teraz idete do kláštorov, ako do kláštorov, veď my teraz pracujeme priamo v tomto, v poli, a vy nás, čo teda, rozkazy sú rozkazy, a museli si zvyknúť aj tých chlapci, ktorí pracovali dovtedy, ako som hovoril, že predtým sme mali 13 týchto, ale keď sme sa za totality vlastne všade, kde bol jeden Salesian, ako ste aj tu skúsili, vlastne bolo okolo neho kopu práce, no a oni to potom nevedeli pochopiť, že prečo vy chcete 40 rokov dozadu, aby sme išli zasa do kláštorov ako kedysi, keď my teraz máme tento nový štýl práce. Takže vrime to ešte nechápu, že aj tento nový štýl práce je prospešný, veľmi prospešný. Možno prospešnejší ako ten, ktorý je, že sme zasa vošli do kláštorov. Teda ja o tom nemôžem vynášať tieto úsudky, ale tak, boli to veci, ktoré boli neslychané pre Západ. Ako, aby sme, že existujú domy, ktoré sú, Jožko bol tu na Vinco, bol tento, a oni všetci, každý pracovali na svojom mieste a pritom vytvárali jednu komunitu. Takže, niektoré tieto veci ešte dodnes sa nestrávili, že existuje aj iný spôsob prítomnosti aj reholníkov, ako je ten, ktorý momentálne ešte... ja mám dojem, že ešte časom dojde k nejakému takému kríženiu, že teda ten klasický reholný uzavretý spôsob života sa nejakým spôsobom otvorí, ale teda to nechcem robiť nejakého proroka. A čo viera? Je úprimnejšia vtedy, keď musí zostať v tajnosti, alebo vtedy, keď sa s ňou môže na verejne pochváliť? Viera je báza. Báza, z ktorej človek sa nemusí strachovať. Prešli ideológie, nacistická ideológia, milióny mŕtvych, komunistická ideológia, 100 milióny mŕtvych. Máme ďalšiu ideológiu, ktorá nás čaká. A som vedavý, ako skončím, nechcem teraz robiť proroka. Ale viera, tá dáva tú stabilitu, tú istotu, že nenechám sa unášať nejakú ideológiou, ktorá nemá v sebe nejaký morálny základ. Hej. Presne to, však komunizmus to bol v určitom mysle. Chceli, aby všetci boli reholníci, aby nič nemali, aby len čo potrebovali a tak ďalej. To však my to robíme, odkedy sme v reholi. Ja nemám svoje nič, to čo mám na sebe. Takže viac komunisti ako my nie. Takže, len tomu chýbal ten náboženský podklad, ktorý by bol dal teda tú hodnotu, ale nie, ateizmus sa nemôže spojiť teda s vierou v tom zmysle, že by boli možné tie spojivá trvalé a hodnotné. Dámy a páni, týmito slovami, ktoré verím, že v každom z nás zostanú, touto krásnou myšlienkou, by som sa v tejto chvíli veľmi rád rozlúčil. No, ja sa momentálne lúčim len s našimi divákmi, ktorých máme na internete, pretože v tomto momente musíme, keďže sme ju trošku natiahli, ukončiť debatu v súvislosti. S vami sa ale rozhodne nelúčim, pretože človek, vzácny človek, ktorého sme si tu dnes pozvali, so sebou priniesol aj kufor. Plný spomienok. Hej, ale škoda, že som mám otvoriť. No a práve teraz nastane tá chvíľa, takže teraz predpokladám, že teraz nastane tá chvíľa, kedy sa fyzickí diváci, ktorých máme tu, budú začnú pýtať, kedy sa môžete postaviť, prísť a takto možno v takej komornejšej, rodinnejšej atmosfére sa porozprávať. Možno aj o tom všetkom, čo sme sa dnes
za vašu pozornosť. Ďakujeme samozrejme všetkým tým, ktorí nás podporujú v tejto aktivite, v aktivite súvislosti, teda tomto diskusnom fóru. Ďakujeme Bardejovskému reportérovi, Ahoj Bardejov, Online Bardejov, samozrejme Bardejovským novostiam. No a všetkým tým, ktorí prichádzajú tu k nám do Hornčiarskeho osvetového strediska, aby si užili debatu s fantastickými ľuďmi. Dámy a páni,